čauko na tom kanále. Dneska pokračujeme s Harrym Potterom častej Resident Azkabalu. Sirius Black už je z Azkabalu. To je nejaký väzeň. Vyzerá desivo. To je nejaký vrah. Dúfam, že ho nikdy nestretnem. Dúfam, že tu není moja rodina. Aha, už idem doberať David. Už sedím vo vlaku. Rona uniesol Black z Azkabalu. To je zlipé Sirius Black. Poďme rýchlo za ním. Doniesie nás k Ronovi. Tam je on. Hej, zachráň ma, prosím. Hermiona, milujem ťa. Ja som tvoj krstný otec. Ešte, že mám pri sebe čarovný prútik. Wingardium Leviosa. Hej, Potter, ty som ma zachránil. Ja to milujem len. A ja teba. Dávajte lajky, odbere, komentáre a zvonček pre ďalšiu časť 5 lajkov. Čau.